Ahojte, dievčatá. Áno, dobre vidíte, toto sú moje vlasy. Dala som si nadpojené dole, pretože túžim, aby mi povyrástli moje vlasy. A práve preto idem navštíviť túto vlasovú kliniku, ktorá sa práve špecializuje na inováciu pre rast vlasov. Pretože chcem mať vlasy svoje hustejšie, dlhšie, chcem, aby mi kuty začali rásť a tak ďalej. Pretože my sa musíme o seba starať nie iba zvonka, ale dôležité znútra. Ako prvé, začíname s trichologickým vyšetrením, ktoré majú klienti zadarmo. Vyšetrenie odhalí, čo presne pokožka potrebuje a čo jej chýba, nakoľko detailne vidíme stav pokožky, koreňkov vlasov, hustotu a aj kvalitu vlasov. Ďalší krok je čistenie ultrazvukovou špachtlou, ktorá odstraňuje mas, nečistoty a odumreté bunky. Pokožka sa lepšie prekrví, čo podporuje rast vlasov a zároveň to zmierňuje strbenie a lupiny. Keď je pokožka čistá, omnoho lepšie strebáva výživu, ktorá sa do nej následne aplikuje. Vďaka tomu sa vitamíny, minerály a ďalšie účinné látky dostanú omnoho hlbšie, kam sa bežné produkty nedostanú. Preto je toto ošetrenie veľmi dôležité a účinné. Vlasová výživa sa nedostane len na povrch, ale aj ku korienkom, kde podporuje rast vlasov.